Dobrý. Dobrý deň. Môžete na chvíľočku, pani Helenka? Moment. Dobrý deň, Helenka. Ja umrem. Ja umrem. Janko! No, neuveriteľné. Ježišmária. To je prekvapenie, čo? Nejdem ďalej? Nech sa páči. Prosím vás, v ktorom mesiaci ste sa narodili? V októbri. Neuveriteľné. Toto je vaša obava. Ja umrem. Neumierajte, musíte ešte prísť do štúdia. Niekto vás pozval do pošty pre teba. Preboha. Kto vás pozval? No neviem. Sonia. Sonia. Sonia, áno? No nejdete, no ja nejdem. Nejdem, no Soni, vy ste ju pozvali. Ona to bola. A ja neviem, kto, idem pozrieť. Viete čo, Janko, ja keď vidím kameru, tak sa mi žabikláč otvára. Žabikláč, to by sme neradi. Kto to bol? A to kedy mám prísť? No vy mi povedzte, že kto vás pozýva najprv. No to ja neviem. No dobre, čo keby ste prišli? Chceli by ste prísť na nakrúcanie sa pozrieť na toho človeka? No hej. My vám nájdeme nejaký vhodný termín, dohodneme sa, že kedy a čo vy na to. Dobre. Tak dobre, prídete. Prídem ja. Super, ruku na to. Dohodnutý, dohodnutý. Toto je Helenka. Jaká radosť. Dotedy neumrem. A už koľkýkrát to hovoríte? Neopovažte sa, sme dohodnutí. Aha. Dobre, Katka, toto je Helenka, obálku sme jej doručili. A vy nie ste z Leví, z Leví? Som, Však hej, presne tak. Počúvajte, ja neviem, ale Dobre. nič nejdem radšej. Dobre, už to máme. No. Helenka vyzerá, že má také široké, dobré srdce. Nepodozrievala ťa, alebo aká bola jej reakcia? Tak myslela si, ale dobrá kamufláž Dobrá kamufláž? spraví všetko. A aká bola tá kamufláž? A tak keď ona ráno odchádzala sem, tak ja som ešte pekne spínkal. Aha. Takže všetky pochybnosti. Supreč, no to som zvedavá, keď sa jej opýtam, že kto to je, tak hneď bude jasne vedieť, že kto to je, uvidíme. Dúfam, že teda tá kamufláž naozaj bola dobrá, no a idem sa Janka opýtať, či si to náhodou nerozmyslela, dobre? No. Janičko. Áno, Kati. Tak počúvaj, ako je to s tými levicami? No tak som odtiaľ, ja som od hocikiaľ tí ľudia chcú, ale zleviť som, plus minus. Starých rodičov mám odtiaľ, veď vieš. Mali by sme sa možno aj trošku ponáhľať. Máme tu Helenku? Urýchlime to, áno, Helenku, Helenka je tu medzi nami a ju pozývam sem k nám do štúdia. Helenka! Dobrý. Dobrý, vítajte. Ďakujem. Nech sa páči, poďte. Dobrý večer. Dobrý večer, Katka. vítajte. Ďakujem, Dobrý, poďte k pekne. nám. Ďakujem. Vítajte, nech sa páči, sadnite si. Áno. A tak ste sa tu obzerali. No, Sadnite si. pozerám sa, či tak kto není tu. Aha, už to chcete... Od nás. Aha, Hej. tí, čo s vami prišli, však? No tak iba jeden prišiel. Iba jeden s vami prišiel? Kto s vami prišiel? Áno, môj zať. Váš zať. A je tu? Áno, Kde tu je? je v prvom. Á, dobrý Tu je večer. Milanko, hej. Takže je to v poriadku. V poriadku. V poriadku. Už A ste si ďalších neviem, Katka. Aha, a ste si mysleli, že on by vás mohol pozývať? Nie, nie. Čo ste taká dobrá svokra? Neviem. Je dobrá svokra? Výborná. Mhm. No. No, vidím, že vás to Katka, veľmi môžeme trápi. nerozprávať, bo nemám ďuby. Čo nemáte zuby? Nemám ďuby. Nevadí. No, nevadí. Ale rozprávať sa musíme, nemôžem hej, za vás dobre, všetko. dobre. Ale to vôbec nevadí. Aká ste pekná, krajšia ako cez televízor. Vážne? Veľmi, aj Jano. No to je kocko. Jano je pekný. Kocko. Ale aj vy. No, dobre. No, poďte mi hovoriť teda, No, čo moja? ako to s vami je, kto vás pozýva, ako žijete, s kým žijete tam, kto sa to tam tak smial u vás doma. U nás doma. Keď Jano bol u vás. No, moja dcéra. To bola dcéra? Dcéra, hej. Áno, tá žije s Stará vami? dievka, hej. Stará dievka? Ako sa bude hnevať teraz, že som vám to povedala. Ale možno, že je lepšie, ako keby ju nejaký chlap trápil. Tak. Tak, nie? Lebo povie ona, že kto nemá vajcia, nemá rozum. No, ona to tak povie. No, ja to nekomentujem. No, práve, no tak, no. No a No, teda čo moja? ona, a kto ešte s vami? Manžela máte? Manžela mám, jedného a toho istého. Stále už No, dlho? 42 rokov, Katka. Perfektná, nie? Však, no bohové, hej. Hej. No, Tak vyzeráte u nás je to dobre. veľmi dobré. Dobre, no pravda. Nevyzeráte zničená Nie, za tých 40 veď rokov, že by vás som to... normálna, však. Nie, v pohode. Aj na
Dobre, no a Dobre, čo čiže ešte? manžel, a koho ešte tam máte? Ešte mám jedného syna Áno, doma, no a toho mám. Miláčika, Maťka, áno. áno, Koľko máte detí? 4. 4 deti. Áno. 3 dievčatá, jedného chlapca? Nie, alebo 2 dievčatá, 2 chlapcov. 2 chlapcov. Áno. A ten najmladší, to je váš najväčší miláčik? Áno. Áno? No a- Ste ho mali tak neskôr? Tak Nie, ako... nie, ja som si ho zobrala akože opatrovať, no, a ostal pri mne. A ste si ho... Do starostlivosti. Pestunskej? Pestunskej, A prečo? No, lebo no, už nechcem o tom hovoriť, Katka, lebo jemu by sa to asi nepáčilo, chudáčikovi. Bol už väčší? Nebol No, malé... už bol piatak. Keď ste ho zobrali? Ale ja som ho od malička mala, potom si ho maminka zobrala, akože, a potom v 5. triede prišla som ku ním raz na prázdniny a bolo mi povedané, že Maťo nechce tam bývať u nej a tak som si ho zobrala, odtedy je u mňa. Čiže ste to aj Hej. právne všetko a už má doriešili? 18 rokov. To už je veľký chalán. No. A tam boli také vážne problémy v tej rodine? To neviem, ako bolo, no. No viete, ale, nechcete povedať. Nechcem hovoriť o tom, hej. Čiže to tam bolo dosť zlé. Hej. Aha. No a... No, čo? Ešte? No, Katka. No tak mi povedzte ešte, Čo ako si moja? tak nažívate doma. No mám Všetko v dcery poriadku? 2 a Áno? 2 synov, mám 3 krásne vnúčatá, no, jedného zaťa, jedného syna, čo ešte treba. Dobrého zaťa veľmi. A spokojná Takéhoto ste? chlapca veľmi. A pracujete, či ste na dôchodku? Ja som už dôchodky, ja moja Dôchodky, a čo 6 ste rokov. robili? A čo ste V robili? jasličkách som V jasličkách, robila. deti ste mali? No, Jo, to je krásna 28 rokov moja. Oh my God, vy ste toľko detských plačov počuli. Ja, ešte koľko chudiatka. No ale dobre je to tak, ako je teraz, že už nie sú tie jasle. Ja si myslím, Hej. že každá maminka by mala byť pri svojich deťoch. Fakt, tam ste mali úplne od malička tie Od malinké? malička, áno. Od pol roka? Od alebo- roka, Od boli? roka, áno. No a kto vás to teda pozýva? Neviem. Ak mi to odhalíte, budem vedieť, Katka. No, skôr Tuto, ale no. Pozrite sa, skôr či Hej. neskôr vám to odhalíme. No, vidíte. No, to je viac než isté. To vám Áno. môžem slúbiť, ale ešte trošku porozmýšľajme, že... Ja si myslím, že ten manžel by to nemohol byť. To vás Môj nenapadlo? manžel. No? No ja ho zaraz zabijem za to v obrazovku. A čo si chorý, chcem ma zavolať, Katka. Prečo? Moja vedie... A čo, to by nevedel v kuchyni povedať? Doma. Bože, veď to je rozdiel v kuchyni a v televízii. A veľký rozdiel. Spýtajte sa zaťaže, čo som slubovala tam vzadu. Čo ste sľubovali? No, že oni vedia. No povedzte. Nie, že ho zabijem zaraz, kto ma to zavolal, toľko trčím tam vzadu. Už mi a zle bolo, však Milanko. No ale keď chcete byť pred obrazovkou, no to... No ja som nechcela byť herečka, ale keď ma zavolali... No tak už ste. No už viete. No už ste. Už s tým nič Ja by neurobíme. som nervy nemala na herectvu, A určite. kto by vás potešil, keby to bol? Koho by ste chceli No stretnúť? toho môjho Maťka by som najradšej chcela vidieť, ak by už teda bolo, alebo ešte jeho brat Tomáško, taký Áno. najstarší. No a každého, kto je tam, no už čo A ty narobíte. ste sa aj o toho brata starali?